Sledujte. A sleduj aj ty, hej? Močo, a tak aby bolo vidno, čo je tvoj záber. Poď trošku bližšie pánovi Nortovi. Ktorý? Aby bolo vidno, že keby na to prišiel. Ktorý film toto môže byť? Terminátor! Veľmi správne! Výborne? No, teraz idem ja. No. Ja dám to tak prísť. Aha. To je počas. Sledujeme. Planeta opíc! Haha, dobre. Kinko. To bol dobrý tip. Ja mám teraz, hej, teraz to je pantomimicky, hej. 7 statočník. Koľko? Som ukázal 7 hodín na koni. Tak vy ste mozog. To sa mi ľúbi, ideš teraz za to. Môžem teraz ja? Daj, Ale zvona. môže ticho, nemôžeš nič. Zvona na oblatky Bože. Zvona na oblatky. Dobre. Tornádo! Odviatá vetra. Odviate vetra. Nie, tornádo je takto. Aha, tornádo, áno. Dobre. Ideš ty? Počkať. Jak by sa dá zahrať počas rozpadu? Počas rozpadu? A teraz zahráme, čo? Muzika. Dobre, na to video to stačí. Díky, ahoj.